Keďže obec Hodruša Hamre dostala sponzorský do daru pred niekoľkými mesiacmi umelú ľadovú plochu, rozhodli sa, že usporiadajú tento rok karneval na ľade. Ako pre deti, tak aj pre dospelých. Porotu ako takú sme neuvažovali. Vlastne je tu tombola, kde prakticky každý dostane cenu. A program ako taký je najprv detský karneval a potom pre dospelých. A pri deťoch vlastne sme spravili aj nejaké súťaže. Skoro stovka detských masiek prišla v sobotu do Hodruše na ľad. Okrem samotnej prehliadky organizátori pripravili niekoľko zručnostných súťaží, samozrejme na korčuliach, a v závere sa ešte losovala tombola. Ja som hokejista. A som prvýkrát na tomto karnevale. Veľmi sa mi tu páčilo a ešte by som to chcel raz zažiť. Kto ti pomáhal s maskou? Maťa. Mamina. Mamina. Ty si tiež klaun. Šašo. Škriatok. A prvýkrát si tu na ľade? Chodívame často. Čo je to za maska, čo máš? Vojak. A kto ti s ňou pomáhal? Mamina. Prvýkrát si tu? Druhý. A páči sa ti tu? Prečo to je? Po dvoch hodinách si deti úlohy vymenili s rodičmi. Tých už bolo na ľade pomenej, ale nie menej nápaditejších masiek. Aj pre nich boli neskôr pripravené súťaže. Ale samozrejme, že táto myšlienka, ktorú zorganizovali, je výborná. A deti sa tu zabavia, myslím si aj, že aj po obede dospelí. My sme v prvom rade vianočný stromček, druhý vianočný stromček a vianočný darček pod stromček. Prvýkrát ste na takomto ľade s maskami? Áno. Tieto tri generácie spolu, áno. Páči sa vám tu? Páči sa vám tu? Áno, páči sa nám tu. Predtým sme už boli na Salamandri. Vtedy aj dcera mala úspech, dnes je tiež za Rubikovú kocku, tam tiež bola za Rubikovú kocku, tak sme to oprášili a využili znovu. A hodnotíte to lepšie ako Salamander, alebo? Tak určite lepšie. Na ľade sme stretli aj Slovenku roka, ale hlavne prezidentku občianskeho združenia Šanca pre nechcených a riaditeľku Centra sociálnych služieb Náruč záchrany Anuk Hanamovú. Logicky nás zaujímalo, čo robí na karnevale v Hodruši. Prišla som sem preto, že je úžasné, keď samospráva podporuje akcie pre rodiny s deťmi. Aj my v našom zariadení sme vytvorili takú rodinnú atmosféru, pretože tam máme odkázaných seniorov, ale aj matky s deťmi v núdzi, pretože som presvedčená, že aj v sociálnych službách by sme mali ľuďom poskytovať tú rodinnú atmosféru, aby sa necítili ako v nejakej ústavnej starostlivosti. A veľmi mi je sympatické, že tu máte takéto obecné alebo miestne klzisko, kde majú tie rodiny príležitosť sa stretávať a robiť spoločné akcie, lebo o tom by mal byť život náš všetkých, aby sme žili spolu v komunitách a nie zatvorení iba za svojimi dverami vo svojich domoch. Sobotná akcia na ľade trvala skoro 4 hodiny a okrem zábavy ako pre deti, tak aj pre dospelých bolo postarané aj o brúška a teplý čaj. Táto akcia, organizovaná obcov, bola síce prvá, ale nie posledná. A o zákazníkov na tomto umelom ľade nemajú núdzu. Veď okrem klasického denného korčuľovania sa organizujú aj rôzne hokejové zápasy. No a so samotným karnevalom, keďže bol oň veľký záujem, počítajú aj do budúcna. Ľadová plocha ako taká bola, alebo je darovaná priamo obci, takže to bude obecný majetok. A pokiaľ počasie a príroda dovolí, lebo je to aj umelé, takže sa to dá využiť aj pri plusových teplotách, tak by sme robili pravidelne každý rok.